Takže dámy a páni, to som ja, Pier. Želám vám všetkým šťastný rok 2008. Veľa dobrých článkov, veľa návštevností, veľa komentárov. Ľuďom, čo neblogujú, prajem všetko krásne, veľa zdravia a veľa lásky, veľa šťastia, veľa sexu. Užívajte si to, nech je to aspoň také dobré ako rok 2007. Všetkým prajem naozaj len to najlepšie. Momentálne je polnoc. Teraz by som mal pár osobných prianí, takže chcel by som pozdraviť Pihoslava, chcel by som pozdraviť Charlotte, chcel by som pozdraviť moju líšku, ona už vie, kto to je. A v takomto krásnom duchu by som sa s vami aj pomaly rozlúčil, keďže ešte musím vypiť novoročný šampús, ako keby som ešte alkoholu nemal dosť. Takže všetko krásne do nového roku ešte raz. Čaute.